Vítaj pri mojom dnešnom vlogu. Ráno som si dal kávu a normálne som sa s nej napil. No, zavolal ma taký pán, že kúpil kameru bezdrôtovú s dosahom 100 metrov. Že ju chce pripojiť k videu. Tak sme išli, to bolo smerom na Ivánku pri Dunaji. Tam odbočil, v živote by som nepovedal, že tam sú nejaké chatky. A tam mi ukázal video, kameru. A tam také húštie z chaty mi ukazoval, že tam dovidí určite, lebo to je 100 metrov. Jakože on si vo svojej hlave to preložil tak, že tá kamera dovidí 100 metrov ďaleko. Tak som mu hovoril, že to prenos bezdrôtového signálu je do 100 metrov, aj to na nezastávanej ploche. Čiže túto problém nemal, kameru kúpil dobre. Chcel to pripojiť ku skartu, do skartu, lebo to bolo klasické video na VHS kazety. To bolo dávno. Tak som mu to nespravil, lebo sa to nedalo. Iba som mu povedal, ako by to mohol urobiť a že ma odveze domov. A dal mi 200 korún, takú zelenú 200 korunáčku. To som samozrejme zaevidoval. A aby bolo jasno, 200 korún to vlastne ešte nebolo euro. Čiže to už je nejaký ten piatok 13. Takže už je to premlčané. Ale ešte ti poviem, aký on mal postupy v hlave. On mal takú, namiesto toho krížika, tam mal takú virgulu na zrkadle, čo si dávajú krížik, tí akože mafiáni. A že on bol liečiteľ, akože ma prezre s tou virgulou. Ale ja sa nedám nejakému samozvanému hypnotizerovi obzerať. No však, ale to som odbočil. Vráťme sa, jeho postupy v hlave boli takéto, že on svojmu kamarátovi alebo známemu ušetril peniaze a chcel od neho, nech mu kúpi videorekorder k tej kamere. Bože, sa ho pýtam, že jak ste mu ušetrili tie peniaze? Že no tak, lebo mu povedal, že ten kamarát chcel stavať dom a on mu povedal, nech kúpi materiál teraz, lebo potom zdraží. Kamarát kúpil materiál a materiál potom zdražil. A ten rozdiel je zásluhou tohto virguliára. A už ma ďalej nič nenapadá. Ahoj.